Lenka reportérkou. Mojou prácou je hľadať pútavé témy a navrhnúť ich vedeniu redakcie. Ak ich zaujmú, vyšľú ma do cudziny, kde spracujem fotoreportáž. A moje fotografie potom uverejnia v časopise. Tak čo, je vám to jasné? Ďakujeme. Chceli by ste Martinkinmu ockovi položiť nejakú otázku? Áno, Benjamín? Chcel by som sa opýtať, čo na vás najviac zapôsobilo? Povedal by som, že to bol príbeh sloních sirôt v Kenii. Bolo neuveriteľné sledovať, ako sa začlenili do skupiny a vytvorili si silné puto, ako ľudia. A čo by som mal študovať, ak chcem byť reportérom? Benjamín, obvykle sa toľko nehlásíš. Som rada, že ťa to zaujalo. Asi žurnalistiku, to je najlepšie. Ale začať môžeš už teraz. Myslím, že pani učiteľka má pre vás úlohu. Áno, presne tak. Chcela som vám navrhnúť, aby ste sa sami na chvíľu stali reportérmi. Áno, výborný nápad! Utíšte sa a počúvajte. Najprv si musíte vybrať vhodnú tému, potom urobiť fotky a napísať k ním text. Najlepšia práca bude vystavená. Hurá! Tvoj ocko rozprával zaujímavo. Áno, na rozdiel od Emilkinho ocka. Je fajn byť starostom, ale vidieť slony je zábavnejšie. Starosta je najdôležitejší človek v dedine. To len keby ste náhodou zabudli. A vyhrám ja, pretože mám úžasný námet na reportáž. To som zvedavá. Možno to bude reportáž o namyslených potvorách. Áno, ale aspoň už nejakú tému má. Aj my si ju nájdeme. Stačí trochu porozmýšľať. Tak teda... Ocko, ako si mám vybrať pútavú tému, ak nemôžem ísť do Kanady fotiť huskyov, ani do Austrálie za veľrybami? Vieš, čo ma naučili skúsenosti? Za dobrou reportážou netreba vždy cestovať ďaleko. Námet môžeš mať pod nosom. Prosím, toto ti môže pomôcť. Poznámkový blok pre moju skvelú dcérku. A môj starý fotoaparát pre šťastie. Ďakujem, ocko. Mami, už som sa rozhodla. Pripravím reportáž o tebe. Prepáč, Martinka, ale nemám čas. Virtuos de Cressy. Pes pani Lambertovej prehltol uhorku, ktorá mu uviazla v krku. Janko, pripravím reportáž o tebe. Ja sa musím so Šimonom učiť matiku. Toto je môj drak, ktorý lieta a chrlí oheň. A moja raketa, ktorá je rýchlejšia ako svetlo. Ajajaj. Papáčik, poď. Tu nenájdeme námet na reportáž. Zájdeme k tete Matilde. Určite niečo vymyslí. Videl si to, papáčik? Benjamín, to si ty? Ale prečo si ma fotíš? Pretože sa mi veľmi páčilo, čo rozprával tvoj ocko v triede. Povedal som si, že to bude zaujímavé, keďže si určite po ňom. Hádam, nepripravuješ reportáž o mne? Nuž, áno. Viem, aké je ťažké nájsť vhodnú tému. Tak teda dobre. A ja zasa pripravím reportáž o tebe. Budú to naše dva portréty. Nie. Nemal by som ti čo povedať. Na mne predsa nie je nič zaujímavé. Aby si vedel, podľa mňa sa mýliš. Každý z nás je niečím výnimočný. Ja nie. Martinka, zabudni na mňa a dovol mi pripraviť reportáž o tebe. Dobre, ideme? Ďakujem. Ukáž mi svoje obľúbené miesto, kde sa cítiš najlepšie. Rada. Páči sa mi tento strom, pretože tu stojí tak dlho. Nezničili ho búrky, revolúcie ani vojny.
Rada by som vedela, koľkých kráľov zažil. Ak by sme chceli zistiť presný vek tvojho stromu, museli by sme ho zoťať a spočítať jeho letokruhy. Počul si to, babáčik? Ale podľa obvodu jeho kmeňa by som povedal, že tvoj dub má približne 300 ročia. Možno ho poznal už pes Ľudovíta 16. či dokonca 14. Ideme ďalej? Mhm. Ukáž mi ďalšie miesta, ktoré máš rada. Je to taká moja súkromná zjazdovka. Bez snehu a kúsok od domu. Úbohý vlčímak. Keď si ho už raz odtrhla, nedá sa viac zachrániť. Predstavujem ti svoju škôlku žubrienok. Rastú skutočne zo dňa na deň. Najprv sa im vyvinie chvostík, neskôr končatiny a napokon sa premenia na pekné žabky. Ha, až na to, že to budú pekné tučné ropuchy, ktoré ti budú krkať pod oknami a ty nebudeš vedieť zaspať. Vážne? Prečo to vravíš? Rozoznám ich podľa tmavšej farby a kože s výraznými fľakmi. Odkiaľ to všetko vieš? Si chodiaca encyklopédia. Mňa to baví. Mám veľa kníh. A rád pozorujem, čo sa deje v záhrade alebo v lese. Všímam si rastliny, zvieratá a hmyz. No, to robia všetci. Nie, všetci určite nie. Chlapcov zvyčajne viac baví futbal, než pozorovanie prírody a čítanie. No ty si výnimočný. Tak už poď. Zajdeme aj do lesa. Martinka, vieš, ako zistíš, či je huba jedlá? Pozrieš sa na klobúk zo spodu a overíš si, či tam má takú porovitú hmotu. Táto je dobrá. Mravenisko je ako maličké mesto s množstvom tunelov. Poskytuje ochranu kráľovnej, larvám a vajíčkam, ako hradná pevnosť. Lienky pôsobia roztomilo, ale v skutočnosti sú mimoriadne dravé a hlavne lovia božky. Skvelé, už mám dosť materiálu na reportáž. Budem písať o tvojej láske k prírode a úcte k zvieratám. A ja mám dosť materiálu. Ako to? Pripravím reportáž o najzaujímavejšom chlapcovi, akého som si mohla vybrať. O tebe. Ale o mne nebudeš mať čo napísať. Mýliš sa, Benjamín. Môj zápisník je plný poznámok. Máš veľa skvelých vlastností. Si zábavný, múdry, zvedavý a milý. No tak, dôveruj mi. Tak čo, darilo sa ti? Áno. Neverila by som, že sa o Benjamínovi dá toľko zaujímavého povedať. Mal si pravdu, za námetom netreba chodiť ďaleko. Skvelú tému som mala pod nosom. Som na teba pyšný, rád si to prečítam. Ale praví profesionáli by sa nemali pri práci zalúbiť. Ocko, sme len kamaráti. Benjamín má rád prírodu, číta veľa kníh, pozoruje zvieratá, skúma rastliny, robí si fotky a poznámky. Aj ja som bol v jeho veku taký. Je veľká šanca, že sa tvoj kamarát stane reportérom. Ach jaj, musím mu to vyhovoriť. Hádam ho ešte zachránim. Pripravila som reportáž o našej susedke. Som si istá, že je bosorka. Nemám na to dôkaz, ale skrátka to viem. Ja som písala o našej cukrárke. To povolanie sa mi zdá veľmi lákavé. Určite si ochutnala všetky jej dobroty. Áno, to bolo potrebné. Aj to patrí k práci reportéra. Obdivujte ma a učte sa. Táto reportáž svojou témou zaujme celú našu dedinu. O? Ty si pripravila reportáž o sebe? Emilka píše prvý román, Emilka vyhráva jazdecké preteky,
Emilka vynašla chutný recept. Ešte tam chýba fotka. Emilka získava cenu za najlepšiu reportáž. Dúfam, že dostanem jednotku. Najprv vás chcem všetkých pochváliť. Som pyšná, že mám triedu plnú mladých reportérov. To rozhodovanie bolo ťažké, ale napokon som vybrala dvoch rovnocenných víťazov. Utíšte sa. Najlepšie reportáže pripravili Martinka a Benjamín. Čože? Váš nápad s portrétmi sa mi veľmi páčil. Bravo. Myslíš, že sa do seba zalúbili? Náhodou, Benjamín je veľmi milý. O nie, ešte aj vy s tým začínajte. Vďaka tomu som lepšie spoznala inak tichého žiaka. Počuj, Benjamín, čo by si povedal na to, keby si vzal celú triedu na botanickú exkurziu do lesa? Ale ja... Povedz áno, bude sa im to páčiť, dôveruj mi. Nuž, tak dobre. Hurá! Benjamín, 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 Benjamín. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.